štvrtok 13. priniesol niekoľko udalostí, ktoré by vám nemali uniknúť. Výber z nich prinesieme v našom spravodajstve, ktoré práve začína. Vítajte pri jeho sledovaní. Dnes uvidíte, akú odmenu dostanú všetci Slováci na konci októbra. Čoho sa po 20 rokoch dočkajú slovenskí vodiči? Prečo mizne vtáctvo v Turci? A predstavíme vám najdrsnejší šport, v ktorom sa nepoužívajú peste. Dlho očakávaný tunel Višňové, ktorý je súčasťou diaľnice D1, je po dvoch desiatkach rokov čakania konečne prerazený. Cesta, ktorá má obísť nebezpečný úsek pod Strečnom, je tak o krok bližšie. 1037 tón trhavín, 5091 odpalov, 280 000 metrov kubických striekaného betónu. Najdlhší tunel na Slovensku, ktorý je súčasťou diaľničného úseku D1 Lietavská Lúčka Višňové Dubná Skala, s celkovou dĺžkou viac ako 7,5 km je po dlhých rokoch prerazený. Všetci pracovníci dnes oslavovali. Ten prvý krok, ten najdôležitejší pre nás baníkov alebo tunelárov, teda taký ten srdcová vec, kedy sa prerazí tunel. Tak tento deň je významný, hlavne pre naozaj tých tunelárov, ktorí bojovali s tými podmienkami, ktoré tu boli. Toto je veľký milník. Myslím, že na tento tunel čaká celé Slovensko, nie len tento región, takže je to naozaj úžasné. Výstavba tunela je veľmi náročná technologicky. Je to priestor veľmi obmedzený a je tu veľa mechanizmov. My patríme k spoločnostiam, ktorým zomrá tunak zamestnankyňa. A aj teraz je to pre nás veľmi emotívne. Na razení tunela pracovali stovky baníkov v nepretržitej prevádzke. Priemer 100 a 150 ľudí. Celkovo zhotoviteľ vyrazil 14 887 metrov, čo je o 3500 metrov viac, ako majú všetky dvojrúrové tunely na Slovensku. Pri razení najdlhšieho tunela na Slovensku boli vôbec prvýkrát použité dve metódy ražby. A to je novou rakúskou tunelovacou metodou a talianskou tunelovacou metodou. Priemerný výkon bol 12,75 metra za deň. Podľa stavby vedúceho tunelov jedinou a najväčšou prekážkou bolo geologické zloženie hory, cez ktorú sa tunel razil. Najťažšia práca je hotová, no zďaleka to nie je všetko. Ešte nás čaká betonáž, čaká nás vozovka, čaká nás chodníky, prepojky a tak ďalej. Strašne veľa práce ešte. Pre televíziu RAJ Zuzana Gadušová. Slováci dostanú o jeden štátny sviatok naviac. 30. oktobra si pripomenieme sté výročie prijatia deklarácie slovenského národa v turčianskom Svetom Martine. Pôjde však len o jednorázovú udalosť. Tento sviatok sa v budúcich rokoch už opakovať nebude. Už druhý rok opravovali vodohospodári 60-ročný kanál rieky Váh medzi Krpeľanmi a Lipovcom. Počas prác bola voda presmerovaná do starého korytá rieky, čo podstatne zvýšilo jej hladinu. Aký negatívny dôsledok to malo na populáciu vodného vtáctva v okolí Váhu, vám prezradíme v reportáži. Kolísavá hladina vody vo Váhu spôsobená vypustením kanála kvôli jeho oprave je podľa ochranárov ekologickou pascou. Termíny prác boli podľa nich posledné 2 roky zle načasované. Vyššia hladina totiž vyplavila a zničila všetky hniezda pri vode. Sami sme napríklad videli príbeh labute, ktorú sme snímali online, ktorá mala vlastne vyplavené hniezdo. Tam naozaj stačilo počkať možno pár dní, 3-4 dní a boli by sa aj tie labutiatka vyliahli. Ale tu samozrejme nejde len o túto jednu labuť, tam ide o, dá sa povedať, stovky ďalších druhov, ktoré boli týmto zničené. Zvýšenie hladiny rieky Váh na jar 2 roky po sebe už má podľa ochranárov v tejto lokalite za následok pokles populácie vodného vtáctva. Ja osobne to vidím na druhu ako rybárik riečnik, to boli vyplavené vlastne všetky hniezda. Jeden jediný pár zahniezdil pri Turanoch. Inak bežne tam hniezdilo až 6 párov. Majú problém aj chriaštele vodné, rôzne druhy kačíc. Vodohospodári potrebujú odstrániť poruchy na betónovom tesnení kanála na 19 úsekoch na takmer 9 kilometroch a preto vodu z kanála vypúšťajú do koryta Váhu. Povolenie od okresného úradu majú vydané až do konca roka 2020. K dnešnému dňu sme zrealizovali tieto opatrenia na 10 úsekoch v celkovej dĺžke 5,5 kilometra, čo predstavuje takmer 2/3 z celkovej dĺžky sanácie. Keď by toto robili ďalšie 3-4 roky, tak by sa to veľmi negatívne podpísalo na tých populáciách vodných vtákov. Prakticky by tam nenastal žiaden prírastok. Ochranári sa preto už v minulosti snažili s vodohospodármi dohodnúť, aby termíny prác posunuli na koniec júla, kým by sa vtáci stihli vyhniezdiť.
V prípade potreby sme ochotní zosúladiť naše termíny s ochranármi. Vyhovujúce práce pre naše stavby sú od začiatku júna do konca septembra. Zvyšných 9 úsekov v dĺžke 3 km plánujeme realizovať v roku 2019. Predpoklad trvania sanačných prác je približne 45 dní. Pre televíziu Ráj, Zuzana Marčeková. V krátkosti sa vraciame k pondelkovému nálezu dvoch mŕtvych v Žilinskej v mestskej časti Trnové. Polícia potvrdila, že smrť 46-ročného muža nebola zavinená cudzím konaním. 45-ročná žena však bola uškrtená. V súvislosti s nebohým 46-ročným mužom prebieha podľa slov polície vyšetrovanie vo veci prečinu usmrtenia a v súvislosti s nebohou prebieha vyšetrovanie vo veci obzvlášť závažného zločinu vraždy. Viac informácií polícia poskytne po skončení vyšetrovania. Cyklistické preteky okolo Slovenska si zajtra vyžiadajú niekoľko dopravných obmedzení. Cyklisti sa budú presúvať z Ružomberka do Dubnice nad Váhom. Od 14.45 bude postupne uzatvorená cesta Šturec-Čremošné, ďalej cesta Čremošné-Haj-Turčianske Teplice a nakoniec aj cesta z Turčianskych Teplíc cez Dubové, Budiš a Jasenové. Po 16.00 bude tiež uzavretá cesta z Fačkovského sedla k Čičmanom až po hranicu s Trenčianskym krajom. Vodiči by si mali na zajtra pripraviť pevné nervy. Most pre peších, ktorý spája centrum Považskej Bystrice s najväčším mestským sídliskom Rozkvet, je v havarijnom stave. Začiatkom roka ho dokonca uzatvorili. Na základe odporúčaní statikov musia 35-ročný nadchod zbúrať a postaviť nový. Most pre peších, ktorý prepája centrum Považskej Bystrice s osídliskom Rozkvet, na novo postavia. Viac ako 35 rokov používania sa podpísalo pod jeho havarijný stav. Statici nariadili lávku zbúrať. S prácami začnú budúci pondelok. Ako obyvatelia sídliska Rozkvet vítame, že dochádza k rekonštrukcii pešej lávky ponad okružnú ulicu na sídlisko Rozkvet, pretože lávka je súčasťou významného pešieho koridoru, ktorý spája stred mesta s osídliskom a je značne využívaný. Havarijný stav frekventovanej lávky spôsobila korózia oseľovej výstuže. Pôvodným našim zámerom bolo skúsiť lávku len zrekonštruovať, ale po posúdení statikov prišiel jednoznačný pokyn, že lávku treba definitívne zbúrať a nahradiť novou, pretože už pôvodné materiály, ktoré boli ešte pred 40 rokmi použité, tak boli absolútne nevhodné do exteriérových podmienok. Lávka denne zažíva nápor ľudí, ktorí ňou prechádzajú na najväčšie sídlisko v meste. Most z oceľovej konštrukcie, ktorý vyžaduje investíciu vo výške 250 000, by mal vydržať niekoľko 10 ročí. Statici nám odporúčili a my sme sa riadili aj týmto odporúčením, aby nová lávka bola z oceľovej konštrukcie, aby už nebola betónová, pretože do exteriérových priestorov sú najvhodnejšie železné konštrukcie, takže ideme do tejto konštrukcie. Počas prác bude premávka na 4 dní obmedzená. Náhradná trasa pre peších vedie cez podchod okolo Základnej školy slovenských partizánov. Celkovo potrvá výstavba približne 1 mesiac. Obyvateľom tak bude nový nadchod sprístupnený v polovici októbra. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. Jeho nočný výpad dopadol katastrofálne. 24-ročný muž z okresu Bytča sa mal v nedeľu podvečer vlámať do polyfunkčnej budovy v Bytči. Poškodil tú stenu na kaderníckom salóne a rozbil dvere na kancelárii. Kaderníctvo prehľadal, no nič neukradol. Pri jeho potulkách ho vyrušila policajná hliadka, ktorá ho na mieste zadržala. Uvedeným konaním vznikla 500-eurová škoda. Obvinenému mužovi hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Minulý útorok 4. septembra sme v našom spravodajstve odvysielali reportáž s názvom Pomoci sa už nedočkal. Išlo o prípad, pri ktorom mal pre neskorý príchod záchrannej služby zo Žiliny zomrieť muž z Kysuckého Nového mesta. Aj napriek viacerým telefonátom s respondentom, ktorým bol jeho syn, sme neboli upozornení na mylnú informáciu a muž ešte stále žije. Za chybu, ktorú sme v správe uviedli, sa ospravedlňujeme. Z miliónov ľudí po celom svete, ktorí pravidelne vyhľadávajú príležitosť zatancovať si pre vlastné potešenie, sa vyčleňuje skupina tanečníkov, ktorí sa zúčastňujú na organizovaných súťažiach. Trénujú tvrdšie ako elitní športovci.
Tento šport zahrňa 10 tancov rozdelených na dve skupiny, a síce štandardnú a latinsko-americkú. Svojou náročnosťou sa vyrovná trebárs aj atletike. Paradoxne, predtým som hrával basketbal, kde som trénoval 4-krát do týždňa, teraz tancujem, čo som si povedal, že bude väčší oddych, a tancujem minimálne 5 alebo 6-krát do týždňa. Okrem špičkovej kondície sa musia títo športovci pri výkone ešte aj usmievať. No ja si myslím, že určite áno, lebo jedna vec je, že je to ťažké na kondičku a aj flexibilitu na všetko, a druhá vec je, že v tom musíte vyzerať dobre vždycky, takže určite áno. Tanec je namáhavý po všetkých stránkach s významným obsahom elegancie, ladnosti, kultúry i krásy pohybu. Nie je to však agresívny šport vedúci k zničeniu seba či iných. Tanečníci trávia stovky hodín nielen na parkete, ale aj s činkami. Najlepšie by bolo akože pomedzi to aj napríklad behávať, akože kondičku si trénovať, rôzne posilovacie cvičenia, nech partnerku napríklad v rôznych figurách viem zdvihnúť, keby náhodou. Tiež rovnako musíme nejakú taktiku zvoliť, napríklad, že na ktoré súťaže ísť, ako často si dávať tréningy, kedy čo trénovať, a aj stravu treba prispôsobiť. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Futbalový sviatok, medzištátny zápas Ligy národov medzi Slovenskom a Českom začína lákať divákov do Trnavy. Slovenský futbalový zväz už na derby spustil predaj lístkov. Na stretnutie sa 13. októbra dostanete buď za 18 alebo za 30 eur. Zveranci Jana Kozáka prehrali úvodný duel v skupine na Ukrajine 0-1. Proti Česku budú favoritom, hostia po zlých výsledkoch odvolali trénera a na Slovensku tak pôjde o premiéru pre nového kouča českého tímu. Pozrime sa na počasie. Piatok bude teplotami pripomínať dnešný deň, hrozia nám však búrky. Najvyššia denná teplota 25, najnižšia nočná 13 stupňov Celzia. Správy z Raja končia, dobrý program pokračuje, napríklad aj rajskou hudbou. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa aj na ďalšie stretnutia. Pekný večer a dovidenia.